aj pánovi Konkelovi a teraz ešte poprosím o znielku, ktorá sprevádza toto podujatie a verím, že ju budeme počuť aj budúci rok. Dámy a páni, okrem mnohých remeselníkov, ktorí sa tu dnes budú prezentovať a zajtra takisto svojim umením, zavítal do Skalice aj vzácny remeselník, pán Juraj Šerík, ktorý je autorom projektu Srdce pre Slovensko. A jeho teraz poprosím, aby prišiel na pódiu a aby nám o tomto projekte niečo viacej porozprával. Tu máš mikrofónik. Dobrý deň prajem. Prichádzame spolu s mojimi priateľmi z kraja, ktorý kedysi dávno v minulosti spisovateľ Vladimír Ferko nazval krajom drotárie. Pretože práve v tomto kraji, odkiaľ pochádzame, zo Zerného Slovenska, z Kisúc, sa kedysi v minulosti zrodilo drotárstvo. Fenomén, ktorý preslávil Slovensko po celom svete vďaka našim starým a prastarým otcom, ktorí v minulosti odchádzali ako divé husy do sveta, aby uživili v neľahkých dobách svoje rodiny. Ja mám tu česť pokračovať v tomto krásnom a úžasnom remesle po svojom prastarom otcovi a starom otcovi Jozefovi Holáníkovi Bakelovi a mojom učiteľovi Jakubovi Šeríkovi Fujakovi z Dlhého Pola. Na budúci týždeň si v jeho rodnej obci Dlhom Poli pripomenieme 150. výročie jeho narodenia. Ja som sa rozhodol aj takýmto spôsobom vzdať hold a úctu môjmu pradedovi Holáníkovi, ale taktiež aj všetkým drotárom, ktorí v minulosti odchádzali do sveta za prácou, vytvorením tohto jedného obrovského srdca, ktoré som nazval Srdce pre Slovensko. Od minulého roku putujeme celým Slovenskom a do každého mesta, kde zavítame, tak ľudia majú možnosť spoločne s nami zopár symbolických očiek vpliesť kúsok svojho srdiečka do tohto unikátneho srdca, ktoré dnes tu v Skalici, v tomto historickom kráľovskom meste, ho slávnostne dokončíme tak, aby sme ho na budúci týždeň v Dlhom Poli počas festivalu drotárstva slávnostne odahalili. Následne my s ním plánujeme urobiť ešte jedno obrovské turné Slovenskom, kde navštívime postupne všetky mestá a obce, kde sme vlastne toto srdce tvorili, aby sme ho ľuďom všetkým po celom Slovensku ukázali, do akého tvaru, do akej podoby sa konečne dostalo. V závere tohto roka plánujeme toto srdce slávnostne, pokiaľ všetko pôjde podľa plánu, darovať naše vlasti a bude pre nás veľkou poctou, ak ho prevezme osobne sám pán prezident. Tak, aby bolo vystavené na Bratislavskom hrade buď v priestoroch Národného múzea ako posolstvo do budúcna pre ďalšie generácie, ktoré po nás prídu, aby sa nikdy nezabudlo, že drotárstvo je skutočne naše slovenské a nikde inde na svete sa nevyskytovalo. Ak dovolíte, my máme stánok tuto oproti pod kostolom a počas týchto 2 dní budeme posledné očka tu v Skalici drôtovať. Tak pokiaľ budete mať záujem a budete sa chcieť spolupodieľať na tvorbe tohto unikátneho Srdca pre Slovensko, nech sa páči, môžete ku nám zavítať. Každý účastník, ktorý prispeje tou svojou troškou do tohto obrovského srdca, tak bude môcť sa zapísať aj do pamätného listu, ktoré neskôr zviažeme do kroniky a bude priložená ako svedectvo tejto doby
že skutočne na to drotárstvo sme nikdy nezabudli. A veľmi pekne ďakujem ešte raz organizátorom za to, že nám umožnili a že nás to pozvali do Skalice, aby sme v tomto kráľovskom meste tento projekt slávnostne dokončili. Ďakujem veľmi pekne. Nie je to také jednoduché, že? No je to jednoduché, len treba vedieť, že keď človek vidí ten grip, aby to vedel dobre zatiahnuť a hlavne to tak toto sa vedelo.